Vedel si, že ak chceš darovať krv, musíš vážiť aspoň 50 kg? Ak nie, nepustia ťa. Poďme si ukázať, ako fungujú nerovnice na ďalšom príklade. Celú nerovnicu násobíme 5, aby sme sa zbavili 5 v menovateli. 5 deleno 5 je 1, a teda čitateľa nenásobím žiadnym číslom, len ho pekne opíšem. 4 x 5 je 20, čo má byť menšie ako 7 x 5, čo je 35. Nezabúdajme, že 5 násobím každý jeden člen. X si nechávame na ľavej strane, čo má byť menšie ako 35 opisujem, plus 20 presúvame na druhú stranu, teda máme minus 20 a minus 3 presúvame na druhú stranu, čo máme plus 3. Naše x má byť teda menšie ako 18. 18 a ďalšie čísla si môžeme vyznačiť na číselnej osi a mojej nerovnici vyhovujú čísla menšie ako 18. To znamená, dávame prázdny krúžok a vyšrafujeme si celú oblasť čísel, ktoré sú menšie ako 18. Teda x patrí od mínus nekonečna po 18 v otvorenom intervale, teda okrúhla zátvorka. A ak nechceš, aby ti ušli ďalšie videá, nezabudni dať follow a like.